Máme tu dve rakúske sladkosti. Poďme ich ochutnať. Ako prvé tu máme takéto banánové s marhulou. Poďme. Rozbalíme. Zle sa to rozbaluje. Je dobrá kvalitka. Ideme ochutnať. OK, takže ideme. Môžeme to nechutiť. Tak dávam 5,5 z 10. Ako druhú vec tu máme takéto malinové. Tak poďme. Rozbalíme. Akože neviem tá chuť. Neviem, čo mi to pripomína, ale 8 z 10.